tak toto je ostrova s mesáčikou na nebi a my ideme hore. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Tak pozrieme na vrchole Tupej, teda kúsok pod Tupou. My to máme takýto luxusný vývak, kde ideme teraz požívať alkoholické nápoje. Zatia Slováci ožijú. Vo Vysokých Tatrách zatiaľ len minus 2 a už sa nám balí voda. MSR po reaktore zázra. Ešte jedle rastú na Krivánskej stráne, ešte jedle rastú na Krivánskej stráne. Kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí a medzi nastane. Kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí. Nikto by nepovedal, že vidíme Štrbské pleso. Vidíte krásne od Kempínskeho, takto, jak to ide všetky tí lampy okolo plesa, takto krásne. Vážení diváci, v noci bolo minus 11. Toto je jasne vidieť, je to dokladované, keď to mali vonku. Takto sme sa zobudili. Koho sú Tatry? Naše! Ráno. Dobré ráno. Všetci sa mi zazudili pod končistou. Otcovia našich pracovali. Výhľadom. Slovensko moje očina moja krásna si ako raj. Spálňa a la Interkontinentál. Upa. Tak to vidíme pozadí Kráľovú holu a hrebeň Nízkych Tatier. A tak to vám vychádza slniečko. A tam je Poprad. Pod tou penínskou.